Podľa slov primátora Bojníc, rúška kupovali postupne a postupne ich aj roznášali seniorom. Ako prvý ich dostali občania nad 80 rokov. Kto vám teda tak najvýraznejšie pomohol s zabezpečením tých rúšok? Firma z Bojníc, ktorá sa začala zaoberať so šitím rúšok, firma Web, ktorá tiež každý deň dodala pre mesto Bojnice. Celkovo Bojnice rozdali 1200 rúšok pre občanov starších ako 65 rokov. Okrem rúšok sú bojnickí dôchodcovia vybavení aj hygienickými rukavicami. Zaobstarali sme rukavici sponzorský, firma so sídlom Bojniciak, ktorá nám ich dodala tiež. Ďakujem pekne im za to. Rúška a rukavice mesto roznášalo vo vlastnej réžii. S touto cestou, ak môžem, by som sa chcel poďakovať dobrovoľničkám, dobrovoľníkom, poslankyňa mestského zastupiteľstva, poslancov mestského zastupiteľstva, mestskej polície. Mesto Bojnice zriadilo aj linku pre dôchodcov a osamelo žijúcich ľudí. Mestský úrad môžu kontaktovať prostredníctvom elektronickej pošty na adrese koronavírus@bojnice.sk alebo telefonicky na telefónnom čísle 512-1601 v čase od 8 do 15 hodiny. Seniori, ktorí sú odkazaní, môžu kľudne zavolať, my ich zaregistrujeme, ak potrebujú pomoc, tak kedykoľvek aj úrad, aj ostatní pracovníci, či príspevkové, či rozpočtové, sú pripravené pomôcť im. Časť pracovníkov mestského úradu je v práci. Okrem svojej bežnej agendy robia všetko, čo je treba. Je aj tých zamestnancov ochota. Touto cestou sa im všetkým chcem aj zamestnancom úradu poďakovať.